ja som sa dnes pripojila, aby som vám ukázala hlavne, čo som dostala v balíčku za Platinum pozíciu. A tak v krátkosti vám aspoň porozprávala môj príbeh. Dneska normálne mám stres. Tak sa zvedavá, koľko sa pripojíte takto v nedeľu. Ja som sa snažila, pokiaľ ešte svieti slniečko, aby to tak trošku pekne vyzeralo a nebola som pod umelým svetlom, takže takto som si dnes zobrala čas pre seba, poslala deti s manželom von a niečo si popracujem, niečo sa s vami porozprávam. Kľudne mi píšte otázky, tí, ktorí tu budete celý čas, budete počúvať teraz live, tak nevedela som, či sa mi to podarí, ja nerada veľmi plánujem takto pri tých deťoch, to veľmi nejde. Takže pokiaľ máte otázky, kľudne mi ich píšte teraz, pokúsim sa zodpovedať, na čo bude teda čas a na čo budem vedieť odpovedať. Veľmi rada, takže toto je liveka, koho zaujíma viac o takom sebarozvoji, o tom teda, čo ja konkrétne robím v dotere, ako to vyzerá, čo robím, prečo robím, ako som začala, kedy som začala, prečo som začala a tak ďalej. No a začneme teda od konca, pretože v júli sa mi podarilo teda získať alebo dostať sa na jednu novú pozíciu v dotere, pretože keď niekto teda pracuje takto v nejakej buď aj firme, hej, získavame nejaké pozície, postupujeme z manažera na riaditeľa alebo na nejakého CEO, hej, keď niekto vidí, že sa teda snažíme, ide nám práca dobre, vieme sa teda vynájsť v nejakých situáciách, tak dostávame nejaké povýšenie. No a samozrejme, že aj v tejto firme to funguje podobne, ale je to teda o tej samomotivácii viac, hej, že sme poháňaní teda tým vlastným motorom, kedy vidíme teda, že čo je našim cieľom, čo chceme dosiahnuť a pomaličky teda postupujeme po nejakých schodíkoch, občas spadneme naspäť, postavíme sa alebo nám niekto hodí nejaké poleno pod nohy, občas nás to teda dosť položí, hej, plačeme, ľutujeme sa, vojdeme do nejakej pozície obete, ale potom sa snažíme na to pozrieť z nejakého iného uhla pohľadu, postavíme sa, ideme ďalej, väčšinou teda silnejší. Takže toto sa deje aj mne na mojej ceste, takže nie je to všetko len stále pekné, krásne, jednoduché, nerastú všade rúže, teraz akurát tu mám kvetiny, kvetináč mám teda vázu, mám opretý ten telefón, tak akurát pozerám na kvetiny. Nie je to vždycky prechádzka rúžovou záhradou, naozaj je tam veľa víziev a veľa očakávaní a potom aj sklamaní, hlavne teda aj sama od seba, niekedy aj od druhých, takže človek sa s tým snaží naozaj pracovať, rozvíjať sa a zobrať si z toho ponaučenie. Takže ideme od konca. Ja vám chcem ukázať teda balíček, ktorý som dostala za túto pozíciu, ktorá je teda novinka teraz v Európe. Väčšinou to dostávali teda lídri v Amerike. Takto. To krásne píše, že Platinum. Je to také milé. No a tak som si pomaličky rozbalovala tú krabičku a ukážem vám teda, čo je dnu. Toto neviem, či môj manžel neotvoril ináč, to nám prišlo tak pomimo, som vám chcela ukázať, že Happy Anniversary dotera, takže ja som mala teraz vlastne 4 roky v dotere, som sa pridala v oktobri 2019, synček mal vtedy rok, hej. No a ja som teda vtedy hľadala nejaké prírodné riešenia. Akorát som sa teraz rozprávala v livecare v jednom testovaní, ktoré robíme. Môj začiatok bol taký zaujímavý, pretože ja som nikdy nepoznala nejak extra proste lieky, na čo sa používajú a teda ktoré existujú, na čo sa používajú a tak. Takže som bola z toho celkom taká vystrašená, keď sa mi narodila dcérka. No a nemala som samozrejme, že ani nič doma a jediná taká moja záchrana v tých chvíľach bola Zuzka, teda moja švagrina, doktorka farmácie, ktorá sa v týchto veciach vyznala a pamätám si, že keď sme išli aj
prvýkrát teda na Sri Lanku, tam sme mali svadobnú cestu s manželom v roku 2000, kedy sme sa brali? Počkajte, dcerka je 2016, 2015. Takže hneď po svadbe sme leteli na druhý deň na Sri Lanku, takže tam nám ona robila takú cestovnú lekárničku. No a o rok sme vlastne išli, keď mala dcerka o 2 roky, rok a pol, tak sme išli na Sri Lanku druhýkrát. Tak sme mali len ju a pamätám si, že s ňou som sa veľmi akože bavila a rozoberala, že čo si teda na tú Sri Lanku vezmeme. Ešte som teda nemala žiadne oleje, nepoznala som nič, takže som mala riadnu lekárničku a tak som sa obávala, či to budem vôbec vedieť používať a tak. Takže takto som ja začínala s tými liekmi, pretože ona nebola dovtedy nejako extra chorá a ja som vedela, že ju nechcem nejako ládovať s liekmi, takže som hľadala niečo iné. No a vtedy sa ku mne nejako dostali teda esenciálne oleje, si hovorím, že dobre, trvalo to babi asi pol roka, ja som to nejak pred letom začala riešiť na jar a hľadala som teda, že ktoré oleje, ako a čo, nemala som skúsenosť skoro so žiadnymi, pretože len k porodu som používala nejaké v Rakúsku, keď som bola rakúske. To vtedy som sa s tým prvýkrát stretla a potom som si povedala, že dobre, tak s týmto sa dá, že vraj teda podporovať imunita, tak vyskúšame. Robila som si teda dlhý nejaký rešerš a došla som k tomu, že vyskúšam doteru. Ja som si teda zobrala to, čo teraz aj ponúkam zadarmo, veľkú lekárničku Home Essential Kit s 10 olejmi. A keď si teda vypočítate, tí, ktorí máte radi matematiku, ako ja, kto ma poznáte, ja sa teda dosť mýlim niekedy v nejakých počtoch, tak tento difúzer je vlastne k tej lekárničke zadarmo a ja teda ponúkam tento mesiac ešte jeden pre toho, kto si zoberie buď takúto veľkú lekárničku a niečo k tomu na 250 bodov teda ako darček. No a k tejto lekárničke to vychádza teda tiež zadarmo, ja som si ju vzala, ale poviem, že keď mi to prišlo, tak ja som sa na to dosť dlho len tak akože pozerala, že dobre, tak čo teraz? Vtedy sa nejak nedali kúpiť, ešte dotera neponúkala rolony, nebol nejak frakcionovaný kokosový olej, tiež som nejak nepoznala, alebo sa ku mne nedostala tá informácia. A tak som ich len difuzovala radom, proste bez nejakého ľadu a skladu som si to dávala do difúzeru. Nejak som si to potom miešala v nejakých štamprlíkoch, bolo to pre mňa veľmi ako nepraktické, takže tým som aj prestala, lebo mi to prišlo, že toto niekde akože je, ako to mám natierať a s tými prstami, tak som to tak len tak používala. A potom som sa do toho začala viac tak ponárať a zistila som, že aj ostatné žienky sú na tom podobne ako ja. A prišlo mi teda praktickejšie dávať ľuďom hneď konkrétne návody. Hej, že ako teda si vyrobiť tie prvé rolóny a tak ďalej, pretože som vedela, aké boli tie moje začiatky. Takže takto som ja začínala, tak trošku kostrbato, hľadala som sa v tom celom, snažila som si hľadať takto nejako informácie a pomaličky to išlo. Na začiatku ináč, babi, ja som mala teda svoje sociálne siete, tvorila som si teda svoj profil rodičovský, hej, teraz to tak nejako kombinujem rodičovsko olejový a v tom chcem aj pokračovať naďalej, aj keď niekedy to je viac olejové, niekedy to je viac rodičovské, ale to som jednoducho ja. Tak som prišla na to, že takto ma to najviac baví. No a zdieľala som tie oleje sem tam, niečo som teda, sa mi podarilo aj niekomu teda ponúknuť, niekto si zobral nejaký balíček, ale ja som absolútne nevedela v tej kancelárii, čo máme, ja som sa v tom absolútne nevyznala. Ja som vlastne došla do nejakej pozície, kto sa vyznáte elite a ja som aj nevedela ako. Proste nejako sa to udialo tým, že som mala nejaké publikum, ľuďom sa to páčilo a potom som do toho išla tak viac vedomé a to bolo vlastne od júna 2021. Dobre, a to teraz stopneme. Urobíme, jak sa to robí. Pauza, ja vám ukázať ten balíček a potom budem pokračovať
Takže, ja som tu mala ešte jednu, teda nie, toto nebola tá pozvánka, takéto tam bol takýto papierik, že Platinum. Ináč oni uviedli tieto balíčky do praxe, ja neviem, či v júli a potom sa nám podarilo s viacerými babami dosiahnuť nejaké renky, takže sme takéto krásne balíčky dostali. No a tu som mala takýto plagatík, nejaká gratulácia za to, že hej, s manželom. To je podporuje ma, takže je tu jeho meno právom, takže toto je teda takýto ten gratulácia k Platinum a tu sú teda nejaké darčeky. Tu mám teda takúto krabičku na doplnky, na suplementy s logom doTERRA. Ďalej tu bolo takéto vrecuško, krásne, látkové a vo vnútri je teda jeden olejček, to limitka Palmarosa, ktorý poznáte asi dvakrát, odkedy som ja v doTERRE za posledné 4 roky bol ako produkt mesiaca. Je to naozaj jeden veľmi vzácny olej, nemá nič spoločné teda s rúžou, aj keď sa tak volá, je to taká tráva a je veľmi dobrý napríklad na čistenie pleti. Takže vnútri bola táto Palmarosa, ktorá nie je bežne dostupná. Ďalej je tu takýto držiak na rolony. Takto sa to dá dať a niekde upevniť, ja neviem, kto má buď na kočára, alebo na kabelku, alebo na ruksák, alebo niekde do auta, hej, taký cestovný, keď aj niekde teda idete, takže takto sa to dá krásne upevniť, alebo deťom a tu je napísané Platinum, takže takýto držiačik silikónový, ako spomienka, hej. No a potom tu mám, toto je vlastne na ladničku, alebo niekde sa dá taká magnetka pripnúť, tiež ako taká spomienka. A ešte tu je jedna teda kľúčenka, takto. Ináč doteraz oni vždycky posielali akurát ten certifikát a za Silvera som dostala také náramky, alebo len také niečo, čo sa dalo zavesiť, takže teraz je to naozaj veľmi štedré a podobné niečo sa dostáva od pozície Silver, takže Silver, Gold a Diamond a tak ďalej. Takže Platinum. No. A toto je posledná vec, ktorá je vnútri a to je difúzer. Každá pozícia má také iné farby, hej. Ja som za Platinum dostala teda tento brevík, ktorý nebol dlho dostupný. On vyzerá, že čierny, ale on je tmavo hnedý. A vy, ktorí ma sledujete už dlho, viete, že ja milujem 50 Shades of Brown, akože od smotanovej do tmavohnedej, to sú moje farby. Takže to sa veľmi teším, že som dostala takýto štýlový difúzerik za to, že sa mi podarilo teda dosiahnuť pozíciu a tu je už len teda nabíjačka, myslím. Hej, no a tí, ktorí boli na pozíciách Gold a Platinum, dostali tento breví buď sivý, alebo taký so zlatým. Ten so zlatým mám ja v kúpeľni. Tí, ktorí ma sledujete, tak vidíte niekedy v storkách kúpeľňových. Mám tam tento difúzer, on má vlastne také, ako keby taký mramor sivý a tam sú také fliačky, alebo také tie mramorové čiarky nepravidelné, zlaté, takže ja milujem zlatú farbu. Zlatá, biela a všetky farby hnedej sú moje a teraz najnovšie aj také tie tlmené rúžové. Takže takýto balíček som babi dostala za svoju snahu, akože nemusela som, ale je to od nich veľmi milé, že si nás teda takto uctili a také poďakovanie asi aj z ich strany. No a ja som si tu ináč dneska som vám chcela ukázať oleje, ktoré ma teda podporujú ďalej na mojej ceste, aj pokiaľ idem ja takto niečo tvoriť alebo vysielať, alebo aj počas dňa, keď cítim, že potrebujem tak viac sa dostať k sebe. Dneska som ráno bola taká celá, ste videli storky, po celom víkende veľa ľudí rozlietaná aj v hlave, takže chcela som sa tak viac stíšiť a dostať teda k sebe. No a veľmi rada v posledných týždňoch aj mesiacoch si difúzujem nejaké koreniny. Že to rúžová, ako rúžové korenie je jeden z tých mojich obľúbených posledné dni v kombinácii so zelenou mandarinkou. A teraz vám poviem k tomu takú story a môžete si potom aj vydávať. Buď teda z tých korenistých si rada dávam toto čierne korenie,
alebo to rúžové korenie, alebo kardamom. Akože takto, že okoreniť si ten deň, okoreniť si ten život a tak viac sa teda dostať, nájsť to korenie v sebe, hej, že čo je v mojej podstate u mňa to korenisté, čo môžem dávať do sveta viac von. V tých ako keby emočných knihách sa hovorí, že nájsť tú svoju jedinečnosť, autenticitu a to korenie, hej, ktoré my môžeme ponúknuť ďalším ľuďom a naozaj, keď to cítim v tom difúzeri, tak je to také, hej, také štiplavé, také iné to korenie, takže veľmi ho mám rada, ináč to rúžové korenie je veľmi dobré, aj máme taký recept na zdravé prsia, pokiaľ by ste niektorí chceli, tak v skupinke našej Volejovej akadémii nájdete, takže je to veľmi dobré na prevenciu, pokiaľ teda aj niekoho niečo také trápi alebo potrebuje sa takto podporiť. No a k tomu si ja dávam zelenú mandarinku, zelená, už je to veľmi zaujímavé. To, že sa zberá zelená a urobí sa z nej takto krásne olejček z tých šupiek, tak vyjadruje to takú nezrelosť, to čakanie na to dozretie. Hej? Čiže aj naše deti, hej, môžem povedať, že sú ešte také nezrelé, je tam tá hravosť, tá kreativita, hej, oni ešte nemajú takú potlačenú tú vnútornú motiváciu, takže táto zelená mandarinka to v nás, mi toto ide do tváre až moc, to v nás takto vie vyvolať a tak viac nabudiť, hej, prebudiť tú detskú tvorivosť, hravosť a dostať sa ako keby k tej svojej podstate, takže ja milujem teda kombinovať tieto korenisté vône s tou zelenou mandarinkou a takto ako keby sa viac naciťovať sama na seba, aj pri tom tvorení, aby to nešlo teda z toho, že niekde som niečo videla a to bolo pekné, idem to urobiť aj ja, ale hľadať to svoje, hej, v tom všetkom. A toto ma práve naučila aj tá moja Čo to tam lieta? Ste videli? To asi vzadu niekde. Aha, nie, to je taká muška. Som sa zlakla. Takže toto ma naučila ináč aj dotera a tieto oleje ma v tom vedia krásne podporiť aj takto emočne, takže dostať sa teda k tomu, čo aj ja chcem robiť, aj teda čo sa týka Instagramu, aj moja takáto životná cesta, čo chcem vlastne odovzdať, hlavne teda mamám, ktoré sú teda taká moja cieľová skupina, pretože aj ja som mama a viem sa najviac cítiť do tejto situácie, mama role. Takže v tomto ako keby viac pomáhať aj ženám. No a vrátim sa teda naspäť do toho roku 2021, kedy som si teda povedala, že idem na to a vyskúšam to. Pre mňa to ináč bola zo začiatku veľmi taká akože hra, hej, že uvidíme, či to pôjde, lebo ahoj Tereska, moja zlatá bývalá Trenčanka. Takže ja som si povedala, že idem to vyskúšať, lebo nikde som aj nevidela, akože akože zdieľalo sa to na Instagram, možno, že ja som ani tak moc nesledovala, vedela som o pár profiloch, ktoré zdieľali doteru, no a mne to veľmi dávalo zmysel prepájať tú doteru s rodičovstvom, s mami, deti. A vtedy som si povedala, že taká moja ako keby, hej, a na začiatku si človek vždycky určuje nejakú tú cieľovú skupinu, alebo neskôr som sa k tomu možno dostala, keď som si viac o tom študovala, o tom biznis, tých veciach, že mojou cieľovkou teda aj boli aj s tým profilom, s tým mama, akože mamičky a deti, hej, a teda ako si pomáhať s týmito olejčekami na rôznych úrovniach, teda nielen čo sa týka týchto bežných chorobiek, ale to väčšinou my mami sa poznáme, riešime najčastejšie. Najskôr to dieťa, až potom seba. Hej, na začiatku je pre nás to dieťa najdôležitejšie. Chceme mu naozaj, keď ešte také nevinné, hej, sa nám narodí to bábätko, tak vidíme, že je na nás totálne závislé a nemôže nič samé, tak mu chceme pomôcť, ako sa dá. Hej. Takže snažíme sa hľadať rôzne cesty, niekto sa hneď siahne po týchto prírodných prostriedkoch, niekoho to možno ani nenapadne, takže ide ako keby inou cestou, potom zistí, že mu to nefunguje, hľada niečo iné, môže sa dostať neskôr k tým olejom a je to úplne všetko v poriadku, hej, každý máme nejakú tú svoju
svoju cestu, ako sa dostaneme niekam, alebo možno aj nedostaneme k tým olejom, je to úplne v poriadku. No a u mňa to teda prichádzalo tiež takto postupne, zisťovala som si, hej, moja celá cesta na Instagrame sa začala vlastne tými praktickými vecami. Ja som zdieľala, kto si ma pamätáte, ak ste tu niekto ešte, kto si pamätáte o látkové plienky, ako som vešala na balkón. Takže veľa som o látkových plienkach motivovala, že to je úplne v pohode. Písala som články o látkových plienkach, mala som liveku o látkových plienkach. Neskôr to išlo o Montessori, som rada zdieľala, bezplienková metóda, hej, teda naše detičky boli viac bez plienky ako s plienkou, alebo keď potrebovali, tak sme to skúšali nejako inak. Potom neskôr teda o dojčení, o nosení, takže bolo také praktické témy na začiatok. No a neskôr to prechádzalo do takých tých ako prístup, hej, k deťom, ako sa správať k ním, ako komunikovať a tak. Takže tým, ako som sa vyvíjala ja, ako rastli deti, sa vyvíjal aj tento profil. No a potom som si uvedomila, že čo by som vlastne chcela robiť, ale tak to je ešte stále ako keby aj v procese, ale už to má nejaké pevnejšie obrysy. No a napísala som aj e-book. Aj to ste tu možno ešte niektoré, ktoré ste mali odo mňa e-book, ktorý síce predávam už len tak podpultovo, už to nie je tak vo veľkom oficiálne, o BLV, teda prvé príkrmy. Takže takto to išlo. A mala som tu jednu liveku o vyhorení, kde som vlastne rozprávala o tom, že ja som nemala nejaký extra svoj produkt a veľa mamičiek mi písalo otázky rôzne a nemala som nejaké tie nastavené svoje hranice a veľmi ma to vyčerpávalo. A vtedy vlastne nastúpili tie oleje v tom 2021, júl a začala som ich viac zdieľať a neskutočne ma to bavilo. Neskutočne ma to naplňalo a povedala som si, OK, tak teraz skúsim na chvíľku nejakú inú cestu a tu prišla veľké také narazenie aj s publikom, pretože dostávala som aj rôzne správy a to je práve tá jedna z vecí, ktoré neboli jednoduché, veľa ľudí mi odchádzalo, pretože si povedali, dobre, tak to už akože má byť len o olejoch, toto nechcem vidieť, toto nechcem počúvať, tak akože nebolo to veľmi príjemné, nebolo to ľahké, ale musela som aj s tým dosť pracovať a menilo sa mi to publikum. Ale videla som, že žienky hneď, ktoré boli také ako keby naozaj, by som povedala, že verné, alebo také, ktoré tu boli naozaj už dlho, videli, že to myslím naozaj úprimne a doteraz sú tu ešte s nami pravidelne, objednávajú aj v dotere, niektoré už začali teda aj pracovať s doterou a je to veľmi príjemné také prepojenie, pretože už sa naozaj poznáme dlho, aj zo správ, aj už zo Zoomov, takže ja si ich veľmi vážim a viem presne, ktoré sú to. Takže len, babi, aby ste vedeli, že ja si vás veľmi dobre pamätám úplne od začiatku, že ste mi dali takto dôveru. A to ma tak poháňalo ako keby ísť aj ďalej, že stále tu boli aj ľudia, ktorí mali o to záujem, aj keď bolo veľa ľudí, ktoré odchádzali. No a ja som si vtedy tak začala hrať s tým Instagramom a rôzne také rôzne kontroverzné témy som otvárala a stále sa mi to publikom triedilo. Prichádzalo veľa ľudí, odchádzalo veľa ľudí a ja som skoro 2 roky stála na tom istom čísle. Len som videla v tých štatistikách, že to išlo preč, prichádzalo a tak som si stále hovorila, že je to v poriadku, hej. Proste ľudia sa menia, niekomu už niečo nemusí vyhovovať, ani mne niektoré profily už možno, že nič tak nedávajú, tak tiež prestávam sledovať, aj keď teraz by sa mala zase potriediť zase viac. No a niekedy to bolo vlastne v septembri sa mi podarilo teda dosiahnuť ďalšiu pozíciu, ktorú som absolútne netušila ani ako sa stalo, keď mám pravdu povedať. A nasledujúca bola hneď v novembri. To bol Silver, takže Premier a Silver, tie, ktoré sa viac vyznáte.
a bolo to pre mňa totálne prekvapenie a ja som si uvedomila, že halo, že tu sa niečo deje, že tá moja hra celkom vychádza. Prichádzali mi nejaké peniažky, ja som ich ďalej otáčala, kupovala som za to veci pre môj tím, pre dievčatá, pre olejovú akadémiu, ktoré sa pridávali a začala som si viac teda rozvíjať to svoje podnikanie. No a potom niekedy v januári sme si otvorili vlastne s dievčatami olejovú akadémiu. Veľmi sa mi páčil ten názov a doteraz som úplne z neho taká nadšená z tohto názvu, že je to vlastne o tom, že učíme ostatné žienky používať oleje. Že nám ide o to, že aj ja úplne chápem, že nie každý sa chce olejmi zaoberať tak do hĺbky, ako sa s nimi zaoberáme my. Niekto si kúpi balíček a chce si naozaj len rozvoňať domov a trošku si podifuzovať na tej zdravotnej úrovni, hej, trošku podporiť imunitu, rozvoňať emócie a tak ďalej. Ale keď potrebuje niekto nejaký recept, tak veľa žien mi písalo, tak sme sa rozhodli, že tieto konkrétne recepty chceme dať do skupiny, aby boli stále k dispozícii tým, ktorých potrebujú, pretože začali sa k nám veľmi zaujímavé osôbky, právničky pridávať a tak, takže ja to úplne chápem, že nie každý potrebuje mať doma ako ja 20 kníh, takže sme ich chceli zjednodušiť tú olejovú cestu najviac ako sa dalo, aby si v tom každý našiel to, čo potrebuje. Keď niekto chce odporúčiť 20 kníh, tak mu odporúčim 20 kníh, keď niekto chce odporúčiť jednu knihu, tak mu poviem jednu, alebo mu ukážem 3, poviem mu, o čom sú a môže si vybrať, ktorá mu najviac pasuje. Kto chce, si môže prejsť všetky webináre, ktoré máme a aby to bolo jednoducho také šité na mieru, hej, pre toho, koho čo baví. No, takto to išlo ďalej a potom hneď vlastne na to v lete sa mi podarila ďalšia pozícia Gold. Ja si myslím, že aj o pozícii Silver nahrávala tiež liveku. Ja si prosím zoznam tých 20. Dobre, Radka. Napíš mi, odfotím ti celú moju poličku, ktorú tu mám a môžeš si pozerať a nakúpiť. Takže nájdete si takú liveku, myslím, že ku Goldovi som, neviem, či som nahrávala, ale Silver som nahrávala, moja cesta k Silverovi. Takže to si myslím, že bolo tiež zaujímavé, možno, že by som si to vypočula spätne, pretože každá tá pozícia znamená nejaký rast aj osobnostne, hej, že čím ďalej sa teda dostávate na tých pozíciách, tak tým viac sa rozvíjame ako keby aj vo svojom vnútri a ja som cítila pri niektorých, hej, ono je to, v tom MLM je to úplne krásne takto ako keby to vidieť presne podľa tých pozícií, ako človek postupuje ďalej a čo sa v ňom mení a ako inak mení pohľad nielen na tú firmu a na tie oleje, ale celkovo aj na ľudí okolo seba, ako ľudia sa k nemu chovajú, čo sa s nami deje, ako vnímame ostatných tých ľudí okolo seba ako rodinu, hej, aj na tom Instagrame, že je to ako keby veľmi zaujímavé toto celé sledovať. Napríklad len tak v skratke, hej, pokiaľ prídeme na pozíciu elite, tak to znamená, že naozaj už veríme v ten produkt, ktorý máme pred sebou. Že naozaj ako funguje firma, ako sa ten produkt, máme svoje vlastné skúsenosti, teda sme si s tými olejmi niečo zažili, už, ja neviem, nám vyliečili dieťa, stiahli nám teplotu, vyliečilo kašel, zahojilo ranu, hej, a môj malý, keď teda padol a úplne si rozrazil bradu a sme to riešili len s olejmi, alebo padol zo stromu, nebol so mnou, akože by the way, hej, vždycky, keď sa mu niečo stane, tak nie je so mnou. Takže rozbil si hlavičku a riešili sme to s olejmi, zastavovali sme krvácanie. Čiže tam už človek naozaj zistí, že tie oleje sú naozaj kvalitné a fungujú. Keď človek príde na pozíciu premiér, tak to znamená, že už aj verí vo firmu, hej, vie o čom je teda dotera, kto je za doterou, ako pracuje, že tie oleje odkiaľ pochádzajú, celý ten ako keby executive team, hej, ktorí sú za tým, bol možno na convention, vidí
ako keby tak viac do pozadia tej firmy a filozofie firmy. Keď človek príde na pozíciu gold, teda silver, tak to je naozaj veľmi zaujímavé, tak začína veriť v sám seba. A niektorí môžu aj naraziť pri tejto pozícii, pretože zisťujeme, že nevieme ešte poriadne, kto sme a čo chceme. Hej, že tam už to naozaj prichádza tá pozícia, že chcem to naozaj robiť. Akože, čo tu ja teraz, hej, vymýšľam a je toto pre mňa a tak celkovo sa človek dostáva do toho, že aký je ten jeho zmysel a cesta. No a pozícia Platinum a Gold je taká spojená s tým, že človek si uvedomuje, že už má nejaký vplyv, pretože už sa mu vytvoril nejaký väčší tím pod ním, aj nejakí teda ľudia, ktorí chcú podnikať a vtedy ja som sa veľmi vystrašila pri týchto pozíciách, pretože som si uvedomila, že sa mi pridávajú teda žienky, ktoré chcú podnikať a majú odo mňa nejaké očakávania, že ich niečo naučím. Mala som o niečom rozprávať a veľakrát tie prvé zoomy boli akože s veľkou gučou v hrdle, že čo tu ja teraz budem rozprávať, hej, a som si uvedomila, že ja potrebujem sa viac ešte vzdelávať, aby som mala čo odovzdávať, takže dosť som sa vystrašila, nebolo to jednoduché, zase ako keby prekračovať nejaké svoje vlastné tiene, no a teraz pozícia, ktorá je predo mnou, Diamond, tak to už je taký väčší brutál, akože na ten sebarozvoj, pretože tam už vchádzam teda do ďalšieho schodíka a to je zmysel toho celého, čo robím. Ako keby, hej. Takže to si už dosť riešim. Andrej. Čau, Andrej. Andrej je v Anglicku a on sa mi vždycky pripojí na liveku. Teraz sme v lete boli spolu v Pule. Chorvát. a rád ma to príde takto podporiť. No. Takže ten Diamond už je ako keby to, že som si to už musela riešiť takto hĺbšie s nejakou podporou a kaučkou. Nemá to srdiečko. No, teraz úplne si ma vyviedol z miery, Andrej, keď mi nerozumieš teraz. OK, takže riešila som si to takto s kaučkami dvoma, hej, ja som sa pred rokom pripojila do jedného veľkého programu, potom som si našla druhú kaučku a zistila som také veci o sebe, že ešte doteraz niektoré teda predýchávam a uvedomujem si, že ako ďaleko som došla a napríklad toto je veľmi dôležité, že pokiaľ naozaj človek chce postupovať v tej dotere, alebo aj v hociakom biznise, tak pokiaľ na sebe nepracuje a bude to robiť napríklad z tej pozície, ako som to ja robila, napríklad do pozície minimálne gold, dokazovanie si svojej hodnoty, teda či už aj tu na Instagrame, ale hlavne v rodine, hej, keď napríklad svojim rodičom alebo jednému rodičovi, tak nás to síce krásne poháňa dopredu, ani nevieme ako, ale potom to už nestačí. Potom už treba ísť hlbšie a naozaj si rozmyslieť, že prečo chceme robiť túto prácu. A toto preberám teda s viacerými dievčatami aj na 1-1 mentoring alebo aj na tých malých zoomoch, niekedy aj na veľkých, že mne napríklad nebolo až tak veľmi pomáhané teda odkedy som si vytvorila olejovú akadémiu, rôzne veci sa udiali a ja viem, že som na to sama, hej, že ja teda mentorujem moje dievčatá, ja teda veľkú podporu extra nemám. Doprala mi práčka. Pokiaľ sa chcem vzdelávať buď aj v olejoch, alebo aj v budovaní, čo sa týka extra dotery len, alebo online podnikania s doterou, tak si platím na to naozaj celkom drahé kurzy v zahraničí, ktoré a svoje vedomosti potom odozdávam dievčatám ďalej, hej. A tým som chcela povedať, že vlastne aj hocikto, kto sa pridá a chce ako keby budovať so mnou, tak ja mu veľmi rada odovzdám všetky tieto svoje vedomosti, ale treba si uvedomiť, že prečo to chceme robiť tú prácu, čo je náš zámer,
či to naozaj to, čo chceme robiť, že či nás to neprestane po nejakom čase baviť, pretože pokiaľ to pôjdeme robiť kvôli peniazom, tak je to veľmi ako keby krátkozraký. No to pod sebou mám, jasné. Bože, ak vonia tá mandarinka. Hej, mám hotový fanklub, mám pod sebou. Ale to, že človek, keď sa chce ako keby vzdelávať, ten mindset si nastavovať a odovzdávať ho ďalej, tak je potrebné akože mať nejakú stále svoju podporu, tiež nejaký coaching. Na začiatku určite do tej pozície Premier a Silver to človek dotiahne tou svojou snahou, tým, že naozaj robí to, čo treba, to, čo si stále dokola hovoríme. Keď to robí človek pravidelne a konzistentne, tak to ide celkom rýchlo, ale naozaj to musí byť konzistentne a stále nie, že niekedy poviem jednu vec a druhú vec, tretiu vec a potom to niekto prestane robiť, hej. Ale naozaj pre mňa je napríklad priorita, ale to už si hovoríme všetko na tých osobných, tak to vám len jedno prezradím, lebo to už sú potom to už je potom mentoring, ale pre mňa je dôležité mať storky každý deň, okrem jedného dňa, kedy si dávam offline, hej, udržiavať ten kontakt s publikom. Je za mňa naozaj veľmi dôležitý, pretože na tých sieťach aj na sociálnych médiách zíde z očí, zíde zmysle je veľmi, veľmi rýchle a ľudia veľmi rýchlo zabudajú, čiže pre mňa, aj keď je napríklad teraz nemám úplne prioritu vlastne príspevky a reelska, je to veľmi vedomé rozhodnutie a ja viem prečo, tak tie storky sú pre mňa stále dôležité, takže to len taký jeden. A ďalej si o tom hovoríme vlastne v tých našich zoomoch. No ale je potrebné, aby to toho človeka bavilo, aby do toho nevstupoval s tým, že ja si chcem ísť zarobiť proste neviem aké veľké peniaze, pretože veľmi rýchlo sa dá na tomto padnúť a nemusí človek dojsť ani niekde ďaleko, pretože nie je to zarobenie si peniazí cez noc, je to naozaj konzistentná práca. Kto chce to teda dosiahnuť trošku rýchlejšie ďalej, tak naozaj každý deň ja vždy hovorím, že jeden deň tiež musí byť offline na dobitie bateriek, takže to moje dievčatá vedia. A dnes včera mi Aťka práve písala, ja viem, že máš dnes voľno, ale dobre. Takže už to vie aj celý môj tým, že ja proste v sobotu nie som tu. Ale to, že pokiaľ to naozaj niekto chce takto robiť, tak vedieť prečo a že pokiaľ tu nebude aj ten človek, ktorý ho k tomu doviedol, pretože môže sa stať hocičo. Napríklad aj ja sa na to môžem zajtra vykašľať, nikto nevie proste, čo sa môže stať aj v našich životoch, sa odsťahujeme na Antarktídu a tam doteraz nebude dovážať, ale chápete, čo chcem povedať, tak ten človek to musí chcieť robiť sám kvôli sebe a nie kvôli niekomu, kto to robí na Instagrame, dokázať tomu človeku, že ja to zvládnem, alebo dokázať partnerovi, alebo dokázať mamine, alebo dokázať tatinovi, pretože keď sa hoci komu niečo stane, alebo ten človek to môže mať úplne na háku, hlavne naši rodičia chcú, aby sme len boli šťastní a nepotrebujú od nás, aby sme zarábali tisíce, tak potom zistíme, že vlastne ani nevieme, prečo sme to chceli robiť. Takže, ale to nie je len z doterov, ale s hocičím iným, prečo sa rozhodneme ako svoje poslanie. Takže to sú také veci, ktoré ja potom s dievčatami riešim na začiatku alebo aj v priebehu. Takže toto je naozaj veľmi dôležité si to ujasniť, aj keď mi dievčatá píšu, že chcú pracovať s olejmi. Kedysi som bola tiež taká nastavená, beriem každého a je to úplne jedno. Teraz si naozaj vyberám, mám aj nejaké podmienky, takže vidím, kto naozaj pracuje, kto naozaj sa snaží a tak ďalej, ale konec koncov je to každého biznis, každý si tvorí svoje podnikanie, nikto to nerobí kvôli mne, ja sa snažím podporiť každého a tak, takže toto sú tie otázky, baby, ktoré prišli s tou ďalšou pozíciou, ktoré akože aktuálne riešim, o ktorých sa potom rozkecávam viac na našich zoomoch a chcela som vám povedať ešte jednu vec, ktorú som s maminou preberala, keď tu bola a veľmi to bolo pre mňa
A veľmi to bolo pre mňa také uvedomenie, pretože ona mi často hovorievala, že Eri, ale čo s tou nemčinou a chorvačinou, čo si študovala? Ja som študovala chorvačinu, nemčinu. A že čo to prekladateľstvo, tak ideš si robiť toho súdneho prekladateľa, alebo nejdeš, alebo čo s tým, že hej, že 5 rokov si tam bola, vlastne jedno som začala o rok neskôr, takže 6. A čo s tým, hej, že toľko času si tam strávila, takže toto je pre mňa veľmi zaujímavé. Ešte keď si to aj zoberiem ako príklad, vám poviem aj mojich bratov. Dúfam, že ma za to, ale budú radi, že som ich spomenula. No, tak jeden brat, teda policajt, tiež veľmi veľa jazdil na kamionoch. A to bolo vlastne po škole, chodil na dopravnú do Žiliny a potom začal teda si privyrábať, vozil repu, kto viete, ja som teda z okolia Trenčína, Trenčianske Teplá, takže tam je veľký cukrovár, vozila sa repa, tam sú kampane, vždycky sme mali na ulici brutálne blato, ale už urobili našťastie vchod z inokadiaľ. Aj my naši postavili dom, takže už tam ani nie sme, ale to, keď sme chodili do školy, tak tam bolo brutálne blato vždycky, keď chodili tie kamióny s tou cukrovou repou a napršalo a neviem čo. No a on potom vlastne po škole alebo ešte počas výšky chodil na tieto kampane nočné, pracoval a tiež, a ich to strašne bavilo. No a druhý brat tiež vyštudoval výšku a po výške kamionista, hej. Takže, ale jeho to bavilo. Šofér, dobre si zarobil. No a teraz sa podarilo aj tomu druhému teda sa dostať policajtom, ale prvý išiel teda padol úplne, pretože išiel na policajnú akadémiu, plat úplne išiel dole, ale vedel, prečo robí. No a teraz už je na teda takej vysokej pozícii v krajskej a veľmi mu pomáha to, čo sa naučil. Hej, aj na tej škole, aj na tých kamionoch. Brutálne sa vyznajú do všetkých vecí, keď si pozriete aj stránku Facebooku. Začal naozaj točiť videá, to akože sa pochválim, že asi sa aj trošku inšpiroval u mňa. Takže naozaj ja si ho začali všímať a už dostal aj iné ponuky, teda na vyššie pozície a tak, takže sme veľmi pyšní na neho. No a druhý brat tiež sa rozhodol teda, že ide tam, je prijatý a veľmi by chcel robiť na takej, ja neviem, jak sa to volá, na nejakej pozícii, funkcii, kde by práve kontroloval tieto kamióny. A tam si viete predstaviť, že sú ľudia, ktorí v živote v kamióne nesedeli a nevedia, ako to vyzerá. No a tento môj brat, ktorý neviem koľko rokov vlastne jazdí a vo všetkom sa vyzná v tých tafografoch a tak, koľko veľa mu tá prax proste dá do toho, čo bude robiť teraz. No a presne to isté som si uvedomila aj ja, že vlastne ako veľa mi tá chorvačtina pomáha aj v tom, čo robím dnes a kde som sa vlastne dostala a nemčina. Takže ja vám dám len také príklady, pretože ja som aj premýšľala, keď sme mali sem, že si urobím teda kurz na súde, súdny prekladateľ a budem tu robiť prekladateľku, teda súdnu aj tlmočničku pre turistov českých, slovenských a sa prekladať tieto rodné listy a také jedno s druhým. No ale potom som to odsúvala. No a prišla dotera a celý tento môj profil, hej, takže v tom som sa tak našla. No a ja hovorím potom mamine, že už sú asi dlho kecam, že babi, za chvíľku to končí. A dneska mám tak čas, sa teším, že som sa mohla konečne rozkecať. Takže hovorím mamine, mami, ale chápeš, ja tú nemčinu používam. Ja som aj netušila, že si nájdem manžela, ktorý bude mať akože nemeckú národnosť a že raz teda ešte sa svokrovci vrátia do Nemecka. My keď tam ideme a deti nám tam išli teraz len do takej minulý polrok lesnej školky, aby sa trošku nemčinu naučili a ja hovorím, že mami, pozri proste, vďaka tomu ja im viem všetko vybaviť, porozprávať sa s tými učiteľkami, vybaviť, ísť sám do obchodu, vypýtať si kávu, hej, že tú nemčinu naozaj, keď ideme k svokrovcom alebo hoci kde, ja sa viem dohovoriť. A teraz všetky kurzy, baby, ktoré som si aj z dotery, to je všetko v nemčine. Ďakujem. To je všetko v nemčine. A
ja vďaka tomu môžem počúvať vlastne všetky tieto kurzy, učiť sa, vzdelávať sa v tej dotere aj v rôznych iných veciach, aj čo sa týka olejov, hej, a tak ďalej. Komunikujem s tými ľuďmi, od ktorých som si zaplatila kurzy, nahrávam im hlasovky, trošku som sa dojala sama seba, lebo už vidím, že čo ďalej ešte vám chcem povedať. Jednoducho, aj teraz, keď sa s nimi niekde stretnem, tak je to proste úplne také, hej, že mám s tými ľuďmi taký osobnejší kontakt vďaka tomu, že viem nemčinu. A presne to isté aj s chorvačtinou. Ja by som teda chcela do budúcna teda chorvačtinu rozvíjať aj tu v Chorvátsku. A teda neviem, čo som povedala, doteru, hej. Doteru by som chcela tu zdieľať v Chorvátsku a úplne vidím, že ten jazyk proste na to jednoducho potrebujem, hej, že ja som aj neplánovala, že sa vôbec do Chorvátska dostanem. A chcela by som raz mať aj svoj tým tu, budem potrebovať všetko si poprekladať, ale hovorím mami, ale vieš, vďaka tomu, že ja viem tú chorvačtinu, tak a zarábam si teda takto peniaze, už mi idú na firmu, ja si to môžem nechať všetko poprekladať, a len si to skontrolovať, hej, že či to je teda dobré, či to takto chcem alebo nechcem, hej, takže tú chorvačtinu využívam, nemčinu využívam. Ja som si aj tu zaplatila od jednej dievčinky tiež taký kurz po chorvátsky, čiže naozaj mi tie jazyky pomáhajú, aj keď si s nimi ako keby priamo nezarábam s tým prekladaním a s tlmočením, pretože tam som si úplne vedomá toho, že by som tam bola obmedzená časom, hej, že ja by som mohla preložiť aj neviem koľko rodných listov denne alebo odísť niekde tlmočiť, ale takto mám oveľa väčší dosah a vplyv a môžem komunikovať s viacerými ľuďmi aj spoznať oveľa viac ľudí a pomôcť im než takto, hej. A môžem stále niekomu pomôcť, keď potrebuje niečo preložiť alebo pretlmočiť, hej, že nie je problém. Takže som si uvedomila, že všetko to mi dnes pomáha, aj keď sa tým úplne, že priamo neživím, hej. Že pomáha mi to vlastne v tých mojich iných prácach, vlastne čo sa týka prekladov, porozumenia, vzdelávania sa, konektovania sa s ďalšími lídrami. No a takže som vám chcela povedať, že nikdy neviete, ako vám môžu veci, ktoré ste aj študovali a niekto vám povie, že no tak na čo si to študoval, keď teraz robíš niečo iné. Nikdy neviete, ako inou cestičkou sa môžete dostať vlastne aj k tomu, čo ste možno, že kedysi robili, hej, alebo študovali. Takže len tak, to som chcela k tomu. No a druhá vec, čo ma tak napadla, že aby ste sa nedali odradiť od svojej cesty, tak to bolo tiež s mojím manželom, ktorý, to som tiež potom neskôr pochopila, keď som si niečo riešila, ktorý mi stále hovoril. No a na začiatku, keď som robila Instagram asi 2 roky a nič z toho nebolo a ja som dávala Instagramu veľmi veľa času. Zapadá slnko, gold hour, vidíte? O golden hour. Pekné teraz svetlo, takže budem musieť končiť, lebo bude tma. Ale on mi rozprával, že nech nedávam do toho toľko času, v dobrom to myslel. Ja som študovala na to, aby som prišla na to, že to v živote robiť nechceme. No jasné, Luci, aj to je, hej, aj to je presne o tom. No a manžel mi veľmi rozprával, teda, že nech nestrácam toľko času, aby som nebola sklamaná. Hej, on to myslel v tom dobrom, že nech teda toľko nepostujem. Ešte na začiatku mi hovoril, že či si myslím, že to niekto číta, tie moje príbehy, aby ste vedeli, to bolo také jeho. Si myslím, že to niekto číta, hovorím, hej, tak odpisujú mi, tak neviem, asi ich to baví, tak ja neviem, to sú také moje zdieľania, kto chce, nech si prečíta, kto nechce, nech nie, však nemusíš to čítať, hej. No ale ja som mala v hlave presný zámer, ja som vedela, že raz príde niečo, čo budem chcieť ďalej zdieľať a vlastne týmto spôsobom môžem ako keby zatiaľ si tvoriť nejaké publikum. Takže keď aj mi niekto dneska povie, že tebe sa to robí, keď máš také veľké publikum, babi, ja som išla od nuly. Ja som začala od nuly, ja som nemala žiadne publikum nejaké veľké a robila som to celé v podstate 2 roky zadarmo.
3 roky, 4, však pokiaľ aj to prišlo proste do nejakej do ďalšieho levelu, tak to trvalo, hej, aj keď som začala robiť tú doteru, hej, najskôr som robila len ten profil a tie e-booky, hej, tie e-booky boli nakoniec, akože čo si budem hovoriť, ešte v minuse, keď sme mali firmu ešte v Rakúsku a účtovnícka firma prišla, tak nakoniec, akože hej, ale bola to super skúsenosť, ja nič neľutujem. A to písanie, aj celé to seba zapieranie sa a jedno s druhým. Ale aj potom doma, hej, všelijaké náražky boli, akože na môj profil, ja som si šla ďalej, hej. No a potom pomaličky začali chodiť ľudia a pýtali sa ma, že ako to robím a prečo to robím a teda, že ako som to dosiahla a ako to oni môžu dosiahnuť, čiže nebolo to jednoduché prejsť cez toto všetko a dôjsť až sem, hej, že ja neviem, teraz to bude vlastne koľko, som to začala v roku 2019 aj, 2018 som začala, kedy sa narodil, to je 2018, hej, 2019 na začiatku roka som začala. Takže dajme tomu, že to bude teraz 2019, 24, 5 rokov, hej, čo som na sieťach a na začiatku to bolo také, že na čo, ale ja som mala presnú tú víziu, presne jak aj s tou doterou. Na začiatku som tomu venovala veľmi veľa času, babi. Ja som robila na začiatku ešte hodinové úvodné koly a to boli hodiny a hodiny, ktoré som ja so ženami telefonovala a trávila takto čas, ale ja som vedela prečo. Takže všetko má nejakú svoju cenu. Aj to, že to Erika robila asi skoro 2-3 roky naozaj v podstate zadarmo, ale vedela som, kam smerujem. A o tom je vlastne aj tá dotera, že veľa ľudí to vzdá, ja neviem, po 3 mesiacoch, po pol roku, po roku, po 2, ale ide práve o to, že kto to vydrží, o tú kontinuálnosť, tak ten naozaj to môže dotiahnuť veľa s tým, že pracuje na svojom mindsete. Hej, že nie je to len o tom, že vykonávam tie kroky, ale postupne teda aj sa mením, inak rozmýšľam, lebo inak to môžem robiť aj 10 rokov a budem stať na mieste. Takže je to veľmi zaujímavé. Ešte by som vám to vedela dlho rozprávať. Napadli ma aj nejaké iné ešte témy, ale nechám si to zase na budúce. Lebo o 6 máme Zoomko ešte s dievčatami v Olejovej akadémii o convention, takže tie, ktoré ste tu a ste v našom týme, tak sa pridajte kľudne a môžeme porozprávame teda s dievčatami, môžeme pokecať aj spolu o tom, prečo je dobre ísť na convention, že tam ideme my, že sa na vás tešíme s tými, ktorí prídete z nášho týmu, že sa uvidíme, môžeme ísť, teda plánujeme ísť niekde na večeru spolu, straviť spolu veľa času a tak ďalej, takže to si budeme rozprávať o 6:00 na Zoomku. No a ďakujem, Lucka, že? Takže toľko teda, čo sa týka môjho príbehu, tak v skratke. V tom druhom ešte teda aj rozprávam o tom, že čo som ja všetko cez život robila, lebo tiež som len obyčajná žena ako vy, ktorá brigadovala kade tade po celom svete ako upratovačka. Upratovala som v Sheratone, v Mníchove, v Amerike, Best Western, čašnička, ja neviem, u babky ešte v stánku novinovom, takže mám toho odmakaného dosť a teraz som to tiež zo začiatku zobrala veľmi akože makačku, takže teraz tiež sa snažím od toho oslobodiť, od toho rozmýšľania, trošku teda ubrať, oddychovať, robiť to z takej inej pozície už. A tak, dobre, babi. Toľko na dnes. Aj keď by som ešte vedela teda dlho rozprávať, pozdravujem vás. Uvidíme sa niekedy na budúce a pokiaľ máte nejaké otázky, tak kľudne mi píšte. Ešte som vám chcela povedať, že kto by sa chcel teda pridať do podnikania, tak alebo aj k nám do Olejovej akadémie, tak mi píšte, pretože do konca mesiaca, čo je vo štvrtok,
sa naozaj oplatí pridať teraz do dotery, preto o tom tak veľa píšem a ešte aj budem. A kľudne nech odchádzajú ľudia z profilu, som povedala, ale teraz je to naozaj výhodné. Takže môžete získať teda aj odo mňa difúzer s olejčekami, môžete z dotery získať 2 oleje, môžete získať 50 bodov naspäť, všetky prístupy k nám. A kto bude chcieť teda aj takýto osobnejší nejaký kontakt, čo sa týka sebarozvoja a podnikania s doterou. Takže prajem vám krásny deň a ešte nedeľu a ideme ďalej. Majte sa, čaute.